škole nie len predpoludním, ale aj po vyučovaní, a to pod dozorom pedagógov. Na základnej škole Odborárska v Novom Meste nad Váhom úspešne rozbehli vzdelávací projekt zameraný na deti z rómskych komunít. Väčšinou pochádzajú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Novomestská škola sa do neho zapojila ako jediná v Trenčianskom kraji a podľa vedenia to už prináša výsledky. Do školy tu chodí vyše 400 žiakov, asi 30% tvoria rómske deti. Podmienkou na spustenie projektu bolo podľa Ľuboslavy Sedlákovej z Metodicko-pedagogického centra minimálne 12%. Hlavnú aktivitu tvorí celodenný výchovný systém, pri ktorom zostávajú žiaci v popoludnejších hodinách v škole, kde sa učia, pripravujú sa na vyučovanie na druhý deň a zároveň sa zúčastňujú kružkovej činnosti. Školákom, ktorí zaostávajú vo výučbe, sa venujú 4 odborné pracovníčky a 2 pedagogické asistentky. Jednou z nich je Veronika Kubrická. Podľa nej tieto deti ťažšie chápu učivo a majú i základné nedostatky ešte z nižších ročníkov. Cez tú výučbu s nimi idem zárovno učiteľov a vlastne po skončení vyučovania sa im venujeme dobiehať to učivo, ktoré nestihli alebo v ktorom sú slabší. Tvrdí, že navštevujú aj rodiny žiakov, ktorí majú napríklad problém s dochádzkou, no podpora zo strany rodičov je často len formálna. No oni pri nás sa snažia, nám pritakajú všetko, ale reálne je to úplne inak. Pokrok však podľa nej je u detí vidieť a odráža sa to na ich známkach. Navyše sa im venujú aj pri mimoškolskej činnosti piataci Denis a Marek. Chodíme na doučovanie, si robíme úlohy, mám jednotka z matiky. Hráme sa, niekedy mi pomáha so slovenčinou, čítame, spolupracujeme proste. Podľa riaditeľa školy Jaroslava Ježábka majú asi 40 rôznych krúžkov, ktoré týmto deťom neraz nahrádzajú aj rodinnú výchovu. Krúžky trvajú 3 hodiny, to znamená 1 hodinu si robia domáce úlohy a prípravu na ďalší deň a 2 hodiny je samotný krúžok. A je to obrovský prínos. Aj preto verí, že projekt bude pokračovať aj po novembri 2015, kedy by mal oficiálne skončiť. Celkové v rámci Slovenska funguje podľa Metodicko-pedagogického centra na stovke základných škôl. Ctibor Michalka, RTVS.